dnešného videa. V tomto videu si púšťame už toho Mortisa, dúfam, na ten rank 20. Už tu mám pripravenú aj toho baza, tak urobím potom aj to video. Budú to asi dve videá, nestihnem to asi v tomto. Nie som bolo zase také dlhé, tak to robím radšej na dve. No potom sa ozvem, keď to púšťam. No dobre chlapci a dievčatá, teraz som sa rozhodol ukázať jednu hru. Zničím túto powercube. Keď ste sa pýtali, koľko mi ešte chýba trofej, tak mi chýba tuším 9. Má 491. Dobre, ten El Primo. No tak ten mi bude robiť trošku problémy. Sekundičku som pri ňom stál a dal mi dosť veľké hity. Jedno pre teba. No, toto som prehral túto hru. To čo bolo? No, dobre. Púšťam to a potom sa ozvem. Dobre, mám to. Tier 20 na Mortisovi. Teraz si budem točiť druhé video, kde budem pušovať tohto baza. Kúpim sa na neho možno skin. Dajte odbery a lajky a čus.